Dámy a páni, sme radi, že ste prijali pozvanie na tlačový briefing Hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti, predsedu Trnavského samosprávneho kraja a ministerstva zdravotníctva. Slovensko čelí ťažkej skúške a je čas na zodpovednosť. O tejto téme vám už viac povedia poslanci Hnutia Andrej Stančík a člen zdravotníckeho výboru Marek Ševčík, predseda Trnavského samosprávneho kraja Jozef Vyskupič, štátni tajomníci ministerstva zdravotníctva pani Jana Ježíková a pán Kamil Sás, ale aj epidemiológ Martin Pavelka. Odovzdávam slovo na úvod pán Pavelka. Dobrý deň prajem, ďakujem za slovo. Reprodukčné číslo na Slovensku je už tretí týždeň nad svojou kritickou hodnotou 1. To znamená, že epidémia je v raste. A nielen to, ale aj jeho hodnota sa zvyšuje. Je vyššia tento týždeň, ako bola minulý týždeň. Môžeme teda začať hovoriť, že asi sme na začiatku tretej vlny. Tak ako predošlá vlna bola charakterizovaná britským alfa variantom, táto vlna bude charakterizovaná indickým delta variantom, ktorý je vysoko infekčnejší ako predošlé varianty. Základné reprodukčné číslo, čiže tá jeho maximálna kapacita, maximálny potenciál je 6 až 7. To znamená, že teraz každá jedna osoba príde s týmto patogénom do styku. Čo je ešte horšie, je aj to, že vírus je nebezpečnejší. Personálne riziko sa zvyšuje dvojnásobne pre každú jednu vekovú kategóriu. Príznaky sú trošku inšie, čiže si môžeme popliesť tento delta variant s chrípkou, s nádchou. Viac ľudí bude umierať na delta variant v nezaočkovanej populácii. A to ma prináša k druhej téme. Z COVID-19 sme dokázali urobiť plne preventabilné ochorenie. Toto je úžasný zázrak vedy a medicíny. Prvýkrát vidíme, že tí, čo sú zaočkovaní na COVID, buď neochorejú, alebo aj keď ochorejú, majú veľmi ľahký priebeh a skoro nikto z nich neumrie. Epidémia delta variantu bude epidémiou nezaočkovanej populácie. Len v nezaočkovanej populácii sa to bude šíriť veľmi rýchlo a ako večerná smršť. Nerad by som sa zobudil v novembri do Slovenska, kde nám zomrie sused, s ktorým sme chodili na pivo, nám zomria starí rodičia, alebo kde my budeme možno trpeť dlhým covidom. A ak sa nikto nebojí smrti, tak stále je tu reálne ohrozenie alebo reálne riziko dlhého covidu, ktoré je veľmi nepríjemné ochorenie. 10 až 15 % pacientov, ktorí prekonali covid, majú príznaky ešte stále aj po 3 mesiacoch. Sú to veľmi nepríjemné príznaky. Migrén, ťažkých bolestí hlavy. Každý, kto prekonal dlhý COVID, ho nepriani svojim najväčším nepriateľom. Čas očkovať sa stále existuje. Síce už sme v raste, ale my ako odborníci očakávame ten najväčší nárast, až keď sa začne školský rok a začne sa otvárať internáty. Ešte stále môžeme stihnúť druhú dávku, ktorá je kriticky dôležitá na prekonanie alebo na zabránenie tomu, že sme ochoreli pred COVID-19. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne môjmu kolegovi Martinovi Pavelkovi za stručný, jasný úvod, ktorý zvýrazňuje len to, prečo tu my všetci stojíme, prečo robíme tie opatrenia, prečo sa ich snažíme si obhájiť. Dnes tu stojíme ja aj s môjim kolegom, štátnym tajomníkom, na miesto nášho pána ministra zdravotníctva v jeho zastúpení. A chceme povedať pár slov, ktoré dúfame, že sa dotknú čo najväčšej skupiny obyvateľstva. Žijeme v demokratickej krajine. Našťastie. Demokracia v našej momentálnej situácii však znamená to, že každý môže vyjadriť svoj názor. Pokojne. Sme svedkami, že ľudia na celom svete vyjadrujú svoj názor aj takým spôsobom, ako my vidíme aj v našich uliciach v poslednej dobe. Nie sme jediná krajina, kde ľudia prejavujú rôzne názory na riešenie momentálnej situácie. Sme ľudia rôzni a to je dobré. Verím ľuďom, že sú unavení z tejto pandémie. Sloboda v ich rozhodovaní, ktorú sme tým ľuďom dali, nakoľko očkovanie nie je povinné, však sa musí spájať aj so zodpovednosťou. A to nie len so zodpovednosťou voči sebe, ale najmä voči ostatným.
Všetky demokratické krajiny uplatňujú pravidlo, že každý si môže robiť, čo chce, pokiaľ to ale neohrozuje iného. Toto platí od úrovne susedských vzťahov, kde môžete na balkóne chovať kozu, kravu, pokiaľ to neobťažuje susedov hlukom, zvukmi a tak ďalej. Vaša sloboda niečo robiť sa končí pri slobode toho druhého, aby si aj on mohol uplatňovať a žiť a uplatňovať si svoje práva. A toto isté platí až po úroveň starostlivosti štátu o dôležité hodnoty v našej spoločnosti, ako je napríklad obrana. Neponechávame obranu na slobodnom rozhodnutí obyvateľstva, skupín obyvateľstva, ale štát si túto zodpovednosť zobral na seba, aby garantoval každej skupine obyvateľov bezpečnosť, či už v obrane, či už v ochrane ich majetkov. A táto úroveň spoločnej zodpovednosti štátu je tu aj v oblasti zdravia. Preto je naša úloha snažiť sa čo najviac informácií poskytovať ľuďom, aby sa vedeli slobodne a správne rozhodovať. My tu dnes stojíme na prahu tretej vlny pandémie. Vieme, čo sme si zažili v predchádzajúcich vlnách, ale stojíme pred vírusom, ktorý je úplne iný, aký sme doteraz poznali. Ja som veľmi rada za slova, ktoré povedal môj kolega Martin Pavelka. Začína nám tretia vlna, ale my ju vieme spomaliť. Každý deň hrá proti nám. Máme obrovskú výhodu oproti iným štátom. Nie sme prví. Máme tu možnosť vidieť v iných krajinách, čo všetko vírus dokáže. Vidíme zo Spojených štátov, že 99% všetkých nakazených sú neočkovaní ľudia. Vidíme to u nás. Momentálne Slovenská republika analyzuje úplne každú vzorku pozitívneho človeka a delta variant momentálne tvorí niečo vyše cez 40, okolo 50% všetkých pozitívnych prípadov, ktoré tu máme. Takže postupne ten delta variant tu prichádza a ja som veľmi rada a ďakujem každému človeku, ktorý sa rozhodol možno kvôli sebe, možno najmä kvôli tým blízkym zaočkovať. Dnes už máme 2 milióny týchto ľudí. Pokiaľ sa naša krajina rozhodla o tom, že očkovanie nie je povinné, ale je dobrovoľné, je naozaj na každom, ako sa rozhodne. Každý z nás má svoje dôvody a svoje prekážky a je len našou spoločnou možnosťou tieto prekážky prekonať. Ak však necháme slobodu ľudí v rozhodnutí sa očkovať, musíme byť všetci potom aj zodpovední v dodržiavaní iných protipandemických opatrení. Ja veľmi vnímam, aj my na ministerstve vnímame obavu a strach ľudí z neznámeho, za ktoré oni považujú očkovanie. My veľmi pozorne počúvame ľudí, čo hovoria aj z posledných dní. Chcem sa vyjadriť k trom najkomunikovanejším alebo najväčším obavám ľudí, prečo sa nedávajú očkovať. Jedna ich obava vyplýva z toho, že vakcína je veľmi nová, narýchlo vyrobená, je iba v tzv. Podmienenej registrácii. Bodaj by každé ochorenie, na ktoré doteraz nie je liek, ktoré sa doteraz nedá liečiť, voči ktorému neexistuje prevencia, malo vedu a výskum skoncentrovanú na jednu jedinú chorobu, ktorá a veda výskum dokázala vyvinúť túto vakcínu, ktorá nie je nová. Táto platforma je tu už niekoľko rokov a momentálne je v podmienečnej registrácii 114 liekov v rámci Európskej únie, ktoré sa používajú aj na Slovensku. Sú to lieky najmä na náročné, vážne onkologické ochorenia. Podmienečná registrácia umožňuje rýchly a skorý prístup ľudí k liečbe alebo k prevencii k ochoreniu a nie je dôvodné sa obávať, že liek je v takomto systéme registrácie. Druhá obava je, ktorú ľudia často komunikujú, že vakcíny sa vyrábajú z potratených embryí. Nie je to pravda. Jedna jediná vakcína, a to AstraZeneca, je taká, že nosičom na vakcíne je adenovírusová častica, ktorá sa množí na tzv. Humanných bunkových líniách. AstraZeneca urobila túto vakcínu svoju na tkaniva potrateného plodu. Jedného jediného legálneho potratu vykonaného v Amerike v 50. rokoch. Jedného jediného, nie dvoch detí, troch, štyroch, jedného jediného. Momentálne AstraZeneca
doočkovávame v našej krajine. A čo sa týka aj vyjadrení cirkevných autorít, keďže toto sa týka najmä ľudí veriacich, je taká aj z úrovne pápeža, aj z konferencie biskupov, že očkovanie AstraZenecou nie je možné považovať ako za nemorálne. Ostatné vakcíny nie sú vyrábané na tomto princípe. Tretia obava bola, že dôjde týmito modernými vakcínami na princípe mRNA k tomu, že bude pozmenená DNA ľudského vírusu. Ľudia sa tohoto boja. Vakcíny, moderné vakcíny mRNA nemenia ľudskú DNA, nie sú schopné vstupovať do jadra ľudských buniek, kde sa DNA nachádza. Zostávajú mimo jadra a mRNA slúži len ako predloha na syntézu spike proteínu. Je to odborne povedané, zjednodušene. V žiadnom prípade nie je možné pozmeniť ľudskú DNA. Skončím. Takým vyjadrením alebo prihovorením sa ku všetkým, majúc na pamäti zdravotníkov, všetkých lekárov, sestry, sociálnych pracovníkov, ale aj rodiny, ktoré prišli o blízkych a majúc na pamäti aj chorých doma, ktorí stále čakajú na odloženú zdravotnú starostlivosť, niektorí už vyše roka. Chcem, aby som aj ja a takisto my všetci sa nehanbili pozrieť na jeseň zdravotníkom a chorým členom našich rodín do očí. Ak sa pozrieme do histórie, všetky kľúčové udalosti prekonalo ľudstvo vtedy, keď sme sa jednotlivci a národy zomkli, spojili sme sa a spolupracovali sme a najmä boli tolerantní voči druhým. Teraz je štafeta v našich rukách. Dostali ju lekári, prebrali ju vedci a teraz je to iba na nás. Každý z nás tú štafetu dostal do svojich rúk a víťazne dobehneme do cieľa len vtedy, keď každý z nás zabehne ten svoj úsek cesty. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň. Ďakujem svojim kolegom Janke Žikovej a Martinovi Pavelkovi za ich vyjadrenie. Ja chcem nadviazať na kolegu Martina Pavelku, kde sme počuli, že sme na, že sme vlastne na brehu tretej vlny, že máme viac ako 50% sekvenovaných vzoriek delta variantom a práve preto je vlastne očkovanie jediná a účinná ochrana proti covidu, ktorú štát poskytuje každému občanovi zadarmo. Ja ako detský lekár som počas prvej aj druhej vlny strávil v nemocnici. Chcel by som sa vlastne prihovoriť k rodičom, ktorí ešte nie sú rozhodnutí pre očkovanie svojich detí. Veľmi dobre vieme, že očkovanie proti rôznym chorobám už zachránilo milióny detí. Z našich životov vymazalo choroby, ktoré ešte pred 100 rokmi boli smrteľné. Čiže preto očkovanie zachraňuje životy nás všetkých a aj životy našich detí. V spoločnosti vládne presvedčenie, že COVID sa detí netýka. Žiaľ, opak je pravdou, videl som to aj na vlastné oči. Aj deti môžu mať celoživotné následky. Zároveň by som chcel v mene detí sa prihovoriť aj učiteľom a zamestnancom školstva. Už nikto z nás nechce, aby sa opakovali posledné 2 školské roky. Chceme, aby sa naše deti učili v školách, mali kontakt so svojimi spolužiakmi a pripravovala sa do života. Chceme, aby aj naďalej mohli mať otvorené dvere všetky školy a mohli sa učiť naše deti. Aj dnes vlastne stále rozhodujeme o tom, aká generácia vyrastie z našich detí. Preto pozývam učiteľov, ktorí sú ešte stále neni rozhodnutí, aby sa dali zaočkovať a aby pristupovali s rešpektom ku svojim kolegom a svojim príkladom vlastne ostatných motivovali k očkovaniu. Len vďaka tomu dokážeme spoločnými silami zvíťaziť nad pandémiou. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Na túto tlačovú konferenciu som bol pozvaný primárne z dôvodu, ktorý zabezpečovali v očkovacom procese samosprávne kraje alebo župy.
Dôležitým messageom, ktorý počúvame, je, a hovorí ho odborník, epidemiológ, že začala tretia vlna nákazy alebo pandémie COVID. A druhá vec, ktorá je nemenej dôležitá, že to bude pandémia neočkovaných. Za župy, ktoré od polovice februára dokázali vytvoriť viac ako 30 veľkokapacitných očkovacích centier, v ktorých bolo podaných viac ako 1,5 milióna dávok vakcín, chcem deklarovať, že pripravenosť očkovať, či veľkokapacitne, alebo individuálne, je stále vysoká. Je niekoľko týždňov, alebo dokonca dní, kedy môže byť nástroj, ktorý nechránených ľudí, čiže tých, ktorí sú na teraz nezaočkovaní, dokáže veda a teda vakcinácia ochrániť. A za mňa je dôležité poznamenať, že vysokú očkovaciu kapacitu, čiže naši lekári, sestry, dobrovoľníci, brigádnici, ktorí víkend čo víkend a niektoré pracovné dni poskytujú túto službu, sú pripravení. A ak zvažujeme aj to, čo sme riešili ešte pred pár mesiacmi, a to bolo nedostatok vakcín, ani tento dôvod neexistuje. Vakcín je dosť a sme pripravení v veľkokapacitných očkovacích centrách. Podľa mojich informácií ako koordinátorov očkovania v regiónoch aj nemocnice, aj polikliniky. Vychádzame v ústrety aj ľuďom, za ktorými vieme prísť až do domácnosti. Za Trnavský kraj viem ohlásiť, že na tento víkend prichádzame s touto dôležitou službou až na úroveň obchodných stredísk a dvoch obchodných strediskách v Lohovci a v Galante sa bude očkovať už nasledujúci víkend. Robíme teda všetko preto, aby sme ľudí informovali o možnostiach, spôsobe, ceste, ako sa zaočkovať. Informačné online kampane, ale aj tzv. Tie veľmi dôležité, komunitné alebo v tváru v tvár sú organizované čím ďalej viacej. A dúfam, že ak máme reálny nástroj, o ktorom relevantná odborná komunita hovorí, že toto je ten nástroj, ktorý nás pandémie covidu zbaví, aby sme ho mohli využiť. Za župy deklarujem, my sme na masové očkovanie pripravení a túto úlohu, ktorá nám bola zverená vo februári tohoto roka, sme zvládli. Posledná poznámka. Myslím si, že ten základný apel, ktorý hovorí, že existuje pár posledných týždňov na to, aby sme dokázali aj v tretej vlne, ktorá by nemusela byť prudká, priebeh by mohli byť menej zložité, aby sme tieto letné dni využili. A vážené spoluobčanky a spoluobčania, rozhodnite sa správne. Z môjho pohľadu chráňte sa a dajte sa zaočkovať. Tak dovolte aj mne sa prihovoriť a apelovať možno aj politicky za poslancov OĽaNO. My si pamätáme prvú vlnu. Ľudia sa zjednotili, držali pohromade, patrili sme medzi krajiny, ktoré to zvládli najlepšie a bolo to vďaka solidarite a súdržnosti ľudí navzájom. Lenže prišlo minulé leto, všetci si to pamätáme, ako aj kvôli tomu, že sme to zvládli, paradoxne, sme si falošne namýšľali, že to nie je až také nebezpečné, že sa nám nemôže už nič zle stať. Priznávam aj ja osobne, že som mal ten pocit. Som členom zdravotníckeho výboru a pamätám si varovania odborníkov, ktoré tam odznievali, alebo aj teda na iných fórach. A mali tí odborníci pravdu. Všetci sme na jeseň a v zime precitli a vieme, čo sa dialo. Tu sa zastavím. Mal som kamaráta, ktorý mal 48 rokov. Spolu sme vodili deti do škôlky a ten tu už nie je. Kiež by bola možnosť vakcinovať sa, zaočkovať sa. Aj vtedy sme mali nejaké obranné opatrenia voči vírusu, ale tých vakcín nebolo, lenže kombinácia povolenia v disciplíne a nebezpečné konanie istých ľudí, ktorí burcovali proti opatreniam, spôsobili kolaps nemocníc, vyčerpanie zdravotníkov, lockdowny, čo boli údery nielen pre ľudí,
ale aj pre ekonomiku tejto krajiny. Ešte jednu vec priamo zo zdravotníckeho výboru, ktorá neodznela na kamery. Keď bola druhá vlna, jeden opozičný kolega nám ukazoval PowerPointovú prezentáciu, čo spraví COVID s pľúcami človeka. Je to lekár a priamo nám ukazoval pľúca človeka, o ktorého sa on sám staral. Ten človek už tu nie je. A ja som mu vtedy povedal, neukazujte to nám, nás nemusíte presviečať, ukážte to vašim kolegom v opozícii. A vtedy som dostal takú pamätnú vetu, že oni na to nepočúvajú. To je politika. Buďme preto, prosím, solidárni so zdravotníkmi a nedovoľme, aby naše nemocnice znova sa dostali do takých ťaživých situácií. Pamätáme si, ako sme zdravotníkom tlieskali a ďakovali. Všetci na balkónoch sme stáli a tlieskali. Majme jeden druhého v úcte. Berme vážne odporúčania odborníkov, ktoré odzneli aj na tejto tlačovke v oblasti virológie, epidemiológie, infektológie. Pamätajme na to, že vakcíny nám pomohli eliminovať smrtiace ochorenia v minulosti, s ktorými sme si inak nevedeli poradiť. Máme teda tú istú zbraň, ako sme mali na iné ochorenia proti vírusu. Využijme ju, zaočkujme sa a ukážme, že snaha zachraňovať životy a pomôcť našim zdravotníkom nás spája. Ďakujem. Ďakujem. Dámy a páni, toto je ten čas. Toto je ten čas, kedy sa rozhoduje, ako bude vyzerať tretia vlna, ktorá tu už je. Toto je ten čas, kedy sa rozhoduje, koľko ľudí skončí v nemocniciach, koľko ľudí skončí na cintorínoch a aké škody bude musieť vytrpieť naša ekonomika. Dnes určujeme to, ako sa tretia vlna vyvinie. Na rozdiel od prvej a druhej vlny máme ale účinnú zbraň. A to je vakcína, na ktorej efekte a účinnosti sa zhodujú vedci po celom svete. Pandémia nás doteraz stala viac ako 12 tisíc životov. A okolo 9 miliard eur. Toto si nikto z nás predtým nevedel predstaviť. Rád by som sa ale poďakoval takmer polovici občanov nad 18 rokov, ktorí sa už dali zaočkovať a využili túto možnosť. Nespravili tak len kvôli sebe a kvôli blízkym, ale aj v mene boja proti pandémii a v mene verejného záujmu, pretože verejné zdravie je verejným záujmom. Chcem veľmi pekne poďakovať všetkým lekárom a zdravotníkom, ktorí v prvej a druhej vlne pracovali do úmoru v ťažkých podmienkach, aby zachraňovali ľudí. Napriek tomu mnoho z nich pacientov tento boj prehralo. Dnes ale máme možnosť tomuto scenáriu zabrániť. O to viac mi je ľúto, keď vidím, koľko ľudí burcuje proti očkovaniu a šíri nezmysly v mene či už politickej alebo inej motivácie. Pretože presne toto nás tretej vlne privedie do katastrofy. Chcem sa dostať vedcov, ktorí len za to, že zdieľajú svoj odborný názor, sú šikanovaní, sú na nich útočené a pred ich domami, kde bývajú so svojimi rodinami, protestujú ľudia, ktorí si žiadajú ich smrť. Pandémia nemôže byť nástroj politického boja. V pandémii neexistuje opozícia a neexistuje koalícia. Existuje iba boj proti chorobe, ktorá si vyžiadala smrť tisíc ľudí po celom Slovensku. Tisícky ľudí. V celej Európe, aj vo zvyšku sveta, sa koalícia a opozícia spojila. Videli sme lídrov opozície, ktorí sa nechali očkovať a ktorí vyzvali aj svojich voličov, aby sa dali zaočkovať. Možno to tak nie je vždy populárne. Možno je príjemnejšie nasadiť na vlnu populizmu, pretože to prináša politické body. No je to zodpovedné a je to správne. A preto vyzývam opozíciu, aby sa v mene boja proti pandémii, v mene boja za záchranu životov, zdravia a našej ekonomike spojili, daj sa očkovať
a vyzvali svojich voličov, aby tak spravili tiež.